Matovič bude 24 hodín uviazaný k posteli. Píše Hlas ľudu Mária Škultétiová, dlhoročná učiteľka a podporovateľka strany Smer SD a premiéra Roberta Fica. Opičiak bude vrieskať, Grölinga trafi šľak, Majerského odvezú záchranári a Grófovi Náďovi a Blbečkovi Šeligovi sa nezavrie chlopňa. Verona sa prebudí a my sa budeme smiať. Takýto vianočný darček pre večne nespokojnú opozičnú bandu očakáva jeden z priaznivcov Roberta Fica. Lebo nielen opozícia reaguje na jeho cestu do Moskvy. Keď sa pozerám na premiérov status, vidím samé ďakovné a pochválne komentáre. A vidím 42 000 páči sa a srdiečok a 18 000 komentárov. To je čo? Toho sa Šimiečka nikdy nedočká, aj keď si v boxerkách zatancuje so Soňou trastľavý tanec. Šimečkovci môžu len slepo závidieť. Je pravda, že sú zvedaví na to, čo sa deje vo Ficovej kuchyni. Jeden zelený eurobarán z myšovho košiara zabrúsil k Ficovi, aby narušil celú plejadu ďakovných ohlasov. Pri najmenšom ho po tomto množstve musel triafať šľak, keď napísal: Vyrokovaný plyn nám môžu poslať tak akurát tankami a o vyrokovanom jadre Fico vo štvrtok ani len netuší. Toľko márna snaha o zaramcovanie svojho výletu za Putinom do diplomatického hávu. Nič viac, len odporná propagandistická akcia dosluhujúceho premiéra, významom merateľná už len trolými páčikmi na americkej sociálnej sieti. Ak niečo dokázala, tak ešte viac prehlbiť izoláciu tohto prokremelského trola na politickej mape slobodného demokratického sveta. Nie na bielom koni, na malom vraždiacom mužíkovi. Mňa Fico nezastupuje, nesúhlasím s tým, aby sa Slovensko rokoval s vojnovým zločincom o čomkoľvek. Vidíme sa dnes o 12:00 pred úradom vlády. Toľko ten opičí trol, čo z bruselskej a americkej onej trčí. Keď mám pravdu povediať, nás nezaujíma, čo si myslím. Len preto ho spomínam, aby sme videli, že žijú aj blbci medzi nami. Ale vybodníme sa na nich a z obrovského množstva robkových komentárov ochutnajme aspoň malú zorku. Ukrajine pomáhame a ako prejav vďaky nám utiahnu kohútiky. Rusko nie je nepriateľ. Slovensko a vďaka zdravému rozumu to tak aj zostane. Ak nám chce Ukrajina škodiť, nech ďalšiu pomoc viac neočakáva. A kto je proti dohodám a priateľským vzťahom s Ruskom, nech si priplatí za plyn. Robko za toto zlatú medailu. Fantázia. Super, jeden z mála, čo má zdravý rozum. Jeden z mála politikov, ktorý si dôsledne zastáva svoj názor. Má v páži všetkých, ktorí s ním nesúhlasia. PS môžu štekať ako hyeny, karavana ide ďalej. Bravo, pán Fico. Toto je premiérska téma. PSko bude naďalej kvákať o izolácii Slovenska. Suverénna premiérska robota. Vďaka. Na parádu. Kapacita ste, pán premiér. Super. Takto sa to má robiť. Paráda. Výborná práca, pán premiér. Slovensko má byť na prvom mieste a až potom pomáhať iným. Takto robte stále na všetky 4 strany, lebo Európska únia nás vedie do záhuby. Aj našu ekonomiku. Nikomu tam nezáleží na Slovensku, no vďaka Bohu máme konečne normálneho premiéra a ešte doma je treba trošku dať do laty Danka, Huliakovcov a Micheľovcov. Prajem vám veľa síl. Pán premiér, Bohu vďaka za vás, budeme sa i naďalej modliť za vaše zdravie a ochranu. A Božie požehnanie. Oddychujte a nedávajte do daru svojich drahocenný čas médiám, nevenujte im žiadnu pozornosť. Nikdy nestali za to. Iba vtedy prestanú o vás písať. Aj toto je hlas ľudu, ktorý jasne poukazuje to, čo si o premiérovi Ficovi myslia ľudia a to, čo si o premiérovi Ficovi myslia médiá a opoziční politici. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom. Áno, o ktorej je známe, že to je proruská relácia, ktorá podporuje ruské záujmy. A vraj to je propaganda, ktorú šíri
táto televízia. A čo šírila slovenská televízia od prvého dňa konfliktu na Ukrajine? Čo šíri verejnoprávne médiá v Českej republike, v západnej Európe? Tupú, hlúpu propagandu. Všetci robíme všetko preto, aby infraštruktúra, pokiaľ ide o plyn na Ukrajine, nebola ohrozená a všetci máme záujem na zachovaní trás, pokiaľ ide o východ, západ. Samozrejme, v rámci nejakej diversifikácie potrebujeme, máme všelijaké prepojenia plynové zo severu na juh, máme s Maďarmi prepojenie, máme s Poliakmi prepojenie, vieme brať od západu plyn. Je to naozaj bez akýchkoľvek problémov, len tá naša rúra, pani poslankyňa, má 100 miliárd metrov kubických kapacitu. A my za to máme, alebo mali sme v minulosti a ešte máme obrovské tranzitné poplatky, ktoré idú do štátneho rozpočtu. To necháme vyschnúť tú rúru. V mene čoho? Že nemáte rada Rusov? No v poriadku, ja ich mám rád. Ja si nemyslím, že je správne ísť do polohy, že necháme vyschnúť teraz rúru, len preto, lebo vám sa Rusi nepáčia. Keď sme teraz riešili tú nešťastnú ropu, viete, že nakoniec máme výnimku na tú ropu, hoci po 6 mesiacoch asi definitívne tá výnimka skončí, ak sa dovtedy nevyriešia otázky vojny. Tak mi bolo ponúkané, že čo ty stále máš s tou ruskou ropou? Však kúp, tam sú tankery v Jadrane, kúp tú ropu z tankerov. A niekto ide tou južnou vetvou smerom cez Maďarsko k nám. Hovorím, fajn, a čo je to za ropu? Už je ruská. Hovorím, výborne. A koľkokrát sú vyššie tranzitné poplatky? 5-krát. A čo, som náhle upadnutý? Tak ja budem ruskú ropu kúpovať z tankerov a za 5-krát vyššie tranzitné poplatky len preto, lebo niekomu sa na Slovensku nepáči Rusko. Poďme sa baviť, čo sa deje v Európe. My sa tu dusíme vo vlastnej šťave, že či jeden poslanec príde alebo nepríde do roboty, alebo či sa dobre vyspí alebo nevyspí. A v Nemecku nám padla vláda. A tvárime sa ako, že nič. Že v pohode. Vo Francúzsku koľká vláda? 4., 5. predseda vlády? Absolútna nestabilita. To je motor Európskej únie. Francúzsko a Nemecko sú motorom Európskej únie. Aj politickým, aj ekonomickým a majú rozvrátené politické systémy. Ale my samozrejme tvrdíme, že najhoršie na svete je na Slovensku a nikde inde. Tak sa teda poďme porozprávať o tom, čo sa deje napríklad v Nemecku. Ako je možné, že sa nevenujeme tomu, že obrovská masa ľudí vtrhla na nejaké vianočné trhy, na vianočné trhy? S obrovským výkrikom Allah Akbar a vytláčala ľudí z vianočných trhov. Toto je ten problém, ktorý tu máme s nelegálnou migráciou, že títo ľudia nie sú často len základom rôznych útokov typu teroristických a neviem akých, ale je tu problém kultúry, problém tradícií. To čo je, že príde masa ľudí a vyženie kresťanov z vianočných trhov, sme sa všetci už zbláznili a my budeme hovoriť, že to je v poriadku, to tak má byť, lebo my sme taká krásna liberálna Európa. Ak tvoria Európsku úniu suverénne členské štáty, suverénne členské štáty musia mať právo sa rozhodnúť, akú solidaritu prejavia. To, čo je v pakte, to je povinná solidarita, s ktorou ja nesem nič mať spoločné. Čo to je za solidaritu? Že buď príjmete migranta nelegálneho, o ktorom nič neviete, alebo zaplatíte za neho 20 000 eur. Ja sa nesťažujem, ale nie je možné, aby Európska komisia vydala oficiálne stanovisko, keď bol zadržaný na chvíľku predstaviteľ gruzínskej opozície. Pýtam sa, kde bola Európska komisia, keď som bol zadržaný ja. A to je členský štát Európskej únie. Bolo to také isté zadržanie. Jednoducho pár minút pred začiatím protestu ma policajti naložili do auta, ešte mi povedali, že keď nepôjdem dobrovoľne, tak ma tam vtiahnu. A držali ma hodiny na policajnej stanici, aby som sa nemohol zúčastniť mítingu. Nemôže byť takéto dvojitý štandard, jednoducho nemôže. To sa týka aj Rumunska. To ste kde videli, že vyhrá kandidát v prvom kole prezidenta?